Čaute, takže v tomto videu vám ukážem cvičenia, ktoré používam ja na vystrečovanie dolných končatín po bicykli. Takže cvičenie číslo 1, ktoré používam, je natiahnutie hamstringových svalov alebo zadnej skupiny svalov stehna. Vyzerá to nasledovne. Láhnem si na chrbát, jedna noha bude vystretá, druhú si chytím niekde v strede zadného stehna. Čo je dôležité, spodný chrbát je vo vzduchu, dotýkam sa hrudníkom, hlavou, sedacími svalmi, pätou a pekne s výdychom vystieram a ťahám pätu hore. K stropu špičku ťahám na seba. Môžeme veľmi mierne potiahnuť nohu na seba, keby teda stehno k bruchu uvoľním a zase s výdychom trošku potiahnem. Stále sa snažím mať špičku vo flexii. 10 opakovaní, jedna noha, 10 opakovaní, druhá noha. Cvičenie číslo 2, ktoré používame tiež v ľahu, ale sme na boku, chytíme sa za priehlavok, pritiahneme kolonu, ruku si uložíme takto hlavu si uložíme na ruku a pekne s výdychom ťaháme pätu k zadku, brucho musí byť tiež aktívne, uvoľníme a zase s výdychom ťaháme pätu k zadku. Tiež si spravíme 10 opakovaní. Jedna noha, 10 opakovaní, druhá noha. Tretie cvičenie vyzerá následovne, tiež ležíme na boku, akurát nohy si trošku prikrčíme, pritiahneme k bruchu, ruka v tej istej pozícii, máme ju vytvorenú ako vankuš. Touto rukou sa zase trošku natiahnem s nádychom a s výdychom sa vyrotujem do strany a vraciam sa naspäť. S nádychom trošku dopredu a s výdychom otvárame, pracujeme na mobilite v hrudnej časti chrbta a samozrejme naťahujeme aj prsné svaly. Nohy sa snažíme mať čo možno najstabilnejšie, aby nám až príliš takto neutekali.